Padajú na svahoch stále viac, len minulý týždeň každého 5. musela odviesť sanitka alebo vrtuľník do nemocnice. Aj Česi majú jarné prázdniny, na svahoch ich je veľa. Navyše zjazdovky sú zamrznuté a veľmi rýchle. Pri rýchlostiach, ktoré niekedy dosahujú až 80 km za hodinu, ani helma a chrániče nedokážu zabrániť zraneniam. Hokejisti Košíc sa 5. krát v histórii stali víťazmi základnej časti extraligy. Definitívne zloženie dvojíc pre play-off dalo až nedeľnejšie záverečné 54. kolo. Majster z Košíc nastúpi vo štvrťfinále proti Nitre. Na druhý potrat čaká Skalica. V predoslovenskom derby nastúpia proti sebe Banská Bystrica a Zvoleň. A posledné štvrťfinále bude súbojom Slovana a Trenčína. Sezóna sa predčasne končí, pre Martin a Žilinu čaká v marci baráž proti víťazovi prvej ligy. Slovensko dnes. Šoféri, buďte opatrnejší, cesty sa šmýkajú. Na niektorých miestach prší a cesty sa menia na kožisko. Kritické je to medzi Nitrou a Zlatými Moravcami a Nitrou a Topolčanmi. So zamrznutou vozovkou môžete mať problémy aj na starších cestách v Rožňavskom okrese a v Bardejove. Slovensko čaká polooblačný až zamračený útorok, viac oblakov na východe, sem tam aj na sneží. Zajtra sa teploty budú držať od -4 do +1 stupňa. Orava, Liptov, Spiš a Kysuce budú mať okolo -6. Cesty sleduje po jednej Ríšo Debes. Dopravný servis Rádia Express. Všetkým za volantom želám pekný pondelok. Hromadnú nehodu stále dokumentujú na D1 z Osenca do Bratislavy na 21. kilometri. Cesta je už ale podľa vašich slov prejazdná. Na Sládkovičovom smere do Galanty je pokazený kamión a potom už pozor iba na policajtov. Radary hlásite na výjazde zo Šaštína stráží do Senice, v Holiciach smere do Dunajskej Stredy, v Sládkovičove obojsmerne, na R1 za Nitrou smere do Serede, v Zázrivej merajú oba smery, na výjazde z Likavky do Dolného Kubína, radar aj v Oravskej Polhore v smere do Poľska, v Novalaskej obojsmerne, v Levoči za kruhovým objazdom v smere k nemocnici, na výjazde z Košíc na Jahodnú, v Košiciach až 2 radary, za Perešom v smere do Šatce a tiež na Moldavskej v smere Volzme